Čaute detská, to som ja Tiger z Tigereska. Dnes sa nachádzame opäť v Oštiepkovej múde v Malej Fatre. Nešli sme ďalej na Kryvaň, pretože stále vidno kosodravinu, vidno ju aj na chlebe, hrebeň je vyfúkaný, zrážok bolo málo, preto sme sa rozhodli ísť opäť sem, na istotu. Lyžovali to nejakí ľudia, aj bordovali, ale povedali, že to bolo proste slabé, takže sme radi s týmto rozhodnutím. Pripadlo tu nového snehu od nášho posledného reportu zo Štipkovej múldy. Jazda bola fakt super. Samozrejme, nezobyšlo sa tu bez toho, že sme si niesli. My sme šli zo strany Trusalovej a hore sme vyšli, neviem za koľko, možno že za 2 hodiny, možno viac. A šlapať sa dalo vlastne zase tradične spod generálu, ale keby ste chceli, môžete ísť aj po tej dlhej zvážnici. Keď chcete natrénovať vytrvalosť, určite sa oplatí ísť po zvážnici. My sme chceli byť hore kvázi čo najrychlejšie. Takže potom sme došli do Snílovského sedla, odtiaľ sme zišli kúsok do Oštiepkovej múldy, prehodili sme si pasy, zlyžovali, jedenkrát vyšlapali, zlyžovali, vyšlapali, no a teraz sa nachádzame v štádiu nášho reportu a pôjdeme naspäť. Ale tým, že Lenka má zo sebou split, tak vlastne pôjdeme pravdepodobne po chatu a nepôjdeme dole po zvážnici, lebo jej to v takom slabom sklone nepôjde a dáme si lyže a splitboard znovu na chrbat a pôjdeme dole. Priatelia, ďakujem vám pekne za pozornosť. Je 8.1. Malá Fatra, Oštiepková múda a vidíme sa kde. Konečne to môžem povedať, že nie na gauči, ale na horách. Čauko.